Hello, dámy a páni, a ja vás vítam pri videu top 5 tipov pre hru Forza Horizon 5. Takže si myslím, že to nemusíme zdržovať a môžeme sa rovno na to vrhnúť. Číslo 5. Aukcie. Aukcie sú fajn spôsob na získanie nových aut do vašej garáže. A dokonca sú ešte lepšie ako tento autosalón, pretože v aukciách máte aj také autá, čo tunak proste nemáte. Takže si ich otvoríme a ukážeme si, ako si tu kúpiť auto. Keď na to klikneme, tak sa nám otvorí tunak toto okno, kde si môžeme buď kúpiť nejaké auto tunak v aukciách, alebo môžeme aj nejaké svoje auto predať. Takže ale povedali sme si, že chceme nejaké auto kúpiť, tak klikneme na toto. A tunak sa nám otvorí taká vec, kde si vlastne môžeme to svoje auto nájsť. Keď klikneme tunak toto prvé tlačítko, tak tunak si rovno môžeme vybrať nejaké to svoje auto, ktoré chceme. Napríklad ja si tu chcem kúpiť nejaké Lamborghini, tak kliknem na toto Lamborghini a tunak si nájdem vlastne ten anikeby model, ktorý si chcem kúpiť. Ja si napríklad chcem kúpiť nejaké Lamborghini Gallardo, tak si ho tunak nájdem. Potom už dáme iba potvrdiť a tunak sa nám ukáže veľa aukcií, kde si môžeme vlastne to Lambičko naše kúpiť. Tak dajme tomu, že ja si chcem kúpiť toto, takže klikneme naň a teraz si môžeme vybrať, či si ho chceme hneď kúpiť ako teraz, alebo či naň chceme vlastne prihodiť. Kto vie, čo sú to aukcie, tak vie, čo myslím. Ja napríklad teraz chcem prihodiť na toto auto, tak tunak si nájdem túto možnosť prihodiť a kliknem na ňu a tunak dám, že áno a reálne som vlastne naň prihodil a teraz môžem čakať 23 minút, či ho vyhrám, alebo či ma niekto prehodí a ja musím zasa prehodiť a už to ide. Takže toto bolo, ako chcem vlastne kúpiť auto a teraz si ideme ukázať, ako chcem auto predať. Takže ideme odtiaľto úplne že preč a teraz vlastne tu, ak sa dostaneme na toto okno a tunak si dáme túto ikonku spustiť aukciu a tunak si nájdeme nejaké auto, ktoré chceme predať. Takže ja som si vybral tunak toto Mitsubishi, tak na ňo kliknem a dám tunak vydražiť auto a tunak sa nám ukáže takáto ikonka, kde si ešte tú aukciu môžeme vlastne nastaviť. Takže začiatočná cena vlastne, ktorou bude začínať tá aukcia, ja by som dal napríklad na takých 30 000 kreditov, dajme tomu, a potom ďalší to, ak máme cena pro okamžité zakúpenie, to je to, že vlastne nechcete si to prihazovať, ale vlastne si to auto môžete rovno kúpiť, ale budete to mať o hodne drahšie. A posledne tu máme dĺžku aukcie, alebo proste koľko tá aukcia bude trvať. Ja si ju napríklad dám na takých 24 hodín, takže sa môžete ešte pozrieť, či tá moja aukcia ešte stále je a môžete si to auto aj kúpiť. Takže takto to máme nastavené a teraz už iba dáme potvrdiť a teraz sa nám ani keby vytvorí tá aukcia a momentálne sme si úspešne vytvorili aukciu. Takže toto by bolo asi pre aukcie všetko. Číslo 4. Koenigsegg Česko. Koenigsegg Česko je skvelé superauto, ideálne na nejaké závody a dokonca aj na driftovanie. A pre tých, čo zaujímajú parametre tohto auta, tak vyzerajú asi nejako takto. Tak toto je asi ku Koenigseggu všetko. Číslo 3. Spomalenie času. Táto možnosť je dosť podceňovaná, ale môže vás niekedy dosť dobre zachrániť. Ale asi to bude lepšie, keď si to ukážeme. Napríklad teraz idem veľmi rýchlo a nestihol som úplne zatočiť do zatačky, ale to vôbec nevadí, pretože my máme vrátenie času a to urobíte tak, že kliknete tlačidlo R na klávesnici a hneď sa vrátite o pár metrov dozadu a teraz keď dáte Enter, tak pustíte čas a teraz vidíte, že v kľude môžem zatočiť do tej zakruty, len to tak je autobus, ale proste chápete princíp. Číslo 2. Bonusy auta. Tieto bonusy sú celkom aj dôležité, pretože môžu výrazne zlepšiť tvoju jazdu. Hneď si to ukážeme. Tieto bonusy uvidíte vtedy, keď kliknete tlačidlo Escape na vašej klávesnici a prejdete to tu na tejto kolónke auta a tu sa vám zobrazia proste takéto ikony a tu nakliknete na tlačidlo ovládanie auta. A tu sa vám otvoria takéto možnosti, ako si môžete svoje auto vylepšiť. Každé auto to má iné a čím drahšie auto máte, tým sú tie možnosti lepšie. Napríklad ja tu vidím, že môžem získať 8000 XPčok za 3 body, inak tie body získavate také rôzne, skáčete po mapách a ukáže sa vám na obrazovke niečo napríklad takéto. Dosť dobré sú na to aj také skladby, kde si budete získavať dvojnásobok vlastne bodov a tie skladby získate presne v tomto rúžovom dome. Ale keď vás zaujíma, ako si toto odomknúť, túto ikonu, tak musíte mať vlastne dostupných toľko bodov, koľko tá jedna vec, alebo čo to je, stojí. Ale ako môžete vidieť, že ja mám 8 bodov a táto vec stojí 3, tak si ju môžem kúpiť, tak klikneme proste normálne Enter na vašej klávesnici. A už sa nám to nádherne otvorilo a máme plus 8000 vlastných XPčok. Takže toto by bolo asi ku bonusom všetko. Číslo 1.
Teleportovanie po mape. Toto teleportovanie si otvoríte tunak v tomto dome Buenas Vistas, ktorý sa nachádza presne tunak v týchto miestach, ale vy tunak nebudete mať ikonku na kúpenie tohto domu. Vy si tento dom musíte odomknúť. A odomknete si ho tunak na tomto závode. Ale tento typ je za mňa asi taký najpraktickejší, pretože keď zozbierate všetky tieto XP tabule, tak sa budete môcť teleportovať zadarmo. Áno, počuli ste správne, zadarmo. Čož je neskutočne dobré a neskutočne vám to ušetrí veľa času. Takže rozhodne vám odporúčam si tento dom odomknúť. Takže už si myslím, že sme na konci tohto videjka, takže keď sa vám toto video páčilo, rozhodne nezabudnite like, odber, napísať nejaký pekný koment a ja sa s vami vidím u ďalšieho videa, takže majte sa!